Dobrý deň, všetkých vás tu dneska vítam na našom fašianovom posedení. Rada by som vám predstavila naše masky, našich dobrovoľníkov. Tu máme námorníka, skúsený námorník, ktorého žiadna búrka na mori neprekvapí, mačky, mačičky, cez deň spia, v noci motajú. Čaplín, symbol smiechu, radosti a dobrej nálady. Symbol nadchádzajúcej jary. Zas tu máme ďalšie sestry, červené čiapočky, dobré kľúčky, ktoré zobrali babičke obed. Máme tu cigánky. Keď budete chcieť, určite vám niečo aj vyveštia v kariér. Učíme sa. Naša kráľovná, vládkyňa s dobrým srdcom. Zavieskáme. Ďalší pirát biedných morí. A vodník, vládca hlbín. Zavieskáme vodníkovi. A noc bude, kto nemá kožuška, si ma obude. Ja nemám kožucha, len sa tak trasiem, dajte mi slaninky, nech sa opásiem. Výborne. Poviem vám pár vecí o fašiankoch, dobre? Fašianky, symbol veselosti, zábavy, hodovania a pitia. To, čo sme spievali, je najrozšírenejšia fašianková pesnička. Ale vy určite všetci viete, že sme to spievali, síce tak, ako to napísal autor, ale v skutočnosti tak nie je, pretože po správnosti po fašiankoch nasleduje Veľká noc a potom presne o 7 týždňov po Veľkej noci sú turičné sviatky. Tak, ale autorovi sa to takto hodilo, takto zmenil. Nevadí. A typickým fašiankovým jedlom sú šišky. Čiže môžeme hádať, čo nám pani kuchárky dneska nachystali. Ráno kvôli tomu skôr stali a nachystali veľa šišiek. Takže im potom poďakujeme, lebo sú veľmi zlaté. Boli zbierať na stromoch? Nie na stromoch, vyprážali. Milánko, dobrá poznámka. Tak, a teraz vám ešte zavinšujem. Od fašiank do Veľkej noci vinšujem vám kratšej noci. Cez deň slnka teplýho a zdravíčka pevnýho. Fašianky sa krátia, viac sa už nevrátia. Pamodaj! Vážený karneval, Máže 92 rokov. Prosím vás, pekne. Páňori, povedzte im, čo je to staroba? Staroba? To nepoznáte vy. To je láska. To je láska. Krásne. Pochopený ženami. Aj, peknými ženami. Aj. Čarný toto. Jaká
Veľmi dobrá. Výborná. Aha. Dorajne. A Cigánka sa ňou pána niečo vyveští, pozor na ňu. Pozor, to je veštkyňa, pozor. Ja je tu pozrite, pačáne čeplí. Nech sa páči. Krásne. Výborne. A pozrite tak pozadu. To je ono. Áno. A pozor, červená čiapočka prichádza s košíčkom. Všetkých vlkov preč, vlkov odstráni. Tak, a toto máme koho? Pozrite, ako námorníka, pozrite na to, jaký námorník zjazdený úha. A mačička, ako robí mačička? Mňau, mňau, mňau. To je krásna. A toto je sedmokráska, pozrite, Jarinu, sedmokráska prichádza. A teraz pozor. Bu, strašný vodník, pozrite sa na ňo. Podvodník. Áno, podvodník. Krásne, ale pozrite, koľko rýb nachytal, pozrite na tieto ryby. No tak, toto je úžasné. A pozor, a pirát, posledný pirát, ojoj. Pozor na kabelky, pirát sa blíži, pozor. Milé dámy, milí páni, naša odborná porota, bez odbornej kvalifikácie pochopiteľne, nemala ľahkú úlohu pri hodnotení týchto masiek, ktoré ste pred chvíľočkou videli. Ja vysoko hodnotím kreativitu tých, ktorí tie masky prijímali a predovšetkým tých, ktorí zobrali túto úlohu na seba, že proste sa tejto súťaže zúčastnili. Veď všetci boli krásni. Porota mala veľmi ťažkú úlohu, aby sme sa zhostili tohoto, kto bude na prvom mieste, kto bude na druhom a poprípade na 9. Nakoniec sme sa dohodli, odborná porota podotýkam, že udelíme 2 prvé miesta. Zvedaví ste, kto to bude? Áno. Nie ste zvedaví? Áno. Tak bude to náš malý a veľmi výkonný Charlie Chaplin. Klobúk dolu pred tvojou kreativitou, Čapline. Drž sa. Ešte najmenej 20 rokov. 50 Áno. Z úprimného srdca ti to prajem. Tak, výborne. Ste zvedaví, kto bol druhý? Nie, prvý. Druhý prvý. Náš podvodník, ktorý sedí tu bez šťapky tentokrát. Podvodník, áno, gratulujem ti. Vážené dámy, vážení páni, aby sme neostali len pri týchto prvých miestach, všetci si zaslúžia svoje uznanie. Či to pani kráľovna, či to pán námorník, či to pán pirát, či to pani Kvetinka, všetkým vám patrí druhé miesto. Všetkým. Aby som však nezabudol ešte na jednu vec pripomenúť. Všetkým vám vysoko hodnotím pani moderátorku, ktorá vystupovala predo mnou. Tu. Ktorá vyzdvihla tie krásne zvyky, ktoré sa dejú cez fašiangy. Ja som si poznačil niektoré. Že je to obdobie paradenia.
No tak prosím vás pekne, máte čo robiť, paradte sa. Je to obdobie veľkého hodovania. Hodujte, tešte sa, že je to obdobie veselia. Veselte sa a veselme sa všetci. I keď nám to niekedy nejde tak, ako by sme chceli. Že je to obdobie nadmerného používania alkoholických nápojov. Prosím vás, v našom prípade kroďme sa len s mierou. Každý koľko znesie, liter 2 najviac. Ďalej, prosím vás pekne, dámy, pozor, vo vašom veku už, čo ja viem. Obdobie prespatých žien a obdobie veľkých nesplnených snov, ale aj túžobne očakávaných splnených snov. Takže, vážení, toto by bolo všetko z odbornej poroty bez patričnej kvalifikácie. Všetkým vám prajem príjemné prežitie Fašiankových sviatkov pred Veľkou nocou. Všetko najlepšie. Pevné zdravie vám prajem. Ďakujeme. Ďakujeme. Odbornej porote. Ďakujeme. Je to skvelé. To skvelé. Veľmi skvelé. Ďakujeme to. Na druhé miesto. To si nechajte. Potom Krásne a usmiata, hlavne za ten úsmev. Za to, že si nás tak Zabavili. Veľkým zrastom, veľkým výkonom. Ďakujem. Zapáči. Mirák, máš aj pre nás?